Ahoj, moje meno je Adam TV a ja vás vítam pri druhom dieli z našej Minecraft série. Takže skončili sme dole v dome, ale ja som išiel tu, niekde niečo vidno na začiatok. Dobre, takže tu sme skončili. Prepačte, že v tomto videu ma bolo tak slabo počuť, ale strašne... To bolo moje prvé video a som nevedel... Aha, jak blízko mám vidieť, takže ospravedlňujte ma. Prosím vás. Tak, dobre. Ťažíme akorát drevo. A, a ne, pomerne by dneska mali byť asi dve videá, bo som natočil Let's Player, no multiplayer a ja tam nevidím, či tam je ešte drevo. Asi hej. Tak, dobre, máme 5 dreva. A dneska by sme sa mohli presťahovať z tohto do, no, takého menšieho bytiku, ako to mám nazvať, preč, lebo už ma toto nebaví, furt liesť hore, dole, chápete? Takže dneska sa asi presťahujeme, beriem všetky veci, tak, vykopeme čestku, tak, dobre, ešte druhú, dobre, zobrali sme ich, hej, dobre, crafting, dobre, pec. Tu bude asi všetko, ešte sa pozriem. Niečo sme nenechali. Tak super. Vyrúbeme ešte asi ne. Mám dosť dreva. Tak, tak. Keď chcete, tak urobím i jeden diel, kde budem ukazovať také menšie vozovky, ako sa ovláda Minecraft a také veci. Dobre, sme hore. A teraz by som si chcel postaviť dom. Ideme naťažiť drevo. Ideme, tak. Ja som zvyknutý. Tak, ťažíme. Super. Dobre. A konečne už je deň, takže už niečo konečne budete vidieť. Lebo minulý let's play bola noc, nič ste nevideli. My sme boli v bunkri, jak to mám nazvať, v takom našom nočnom bytiku. Sakra, lagy, strašne mi to laguje, neviem prečo, keď natáčam. Tak, dobre. Super, super, dobre. Takže teraz asi to bol creeper, alebo dáco, bo ja neviem. O, skeleton. Čo máme buk? Nemôžeme vyskočiť. Aha! Super, tak. Ja nemám už nič urobiť, ne? Ne. Oh. Milí diváci, my sme zomreli. Fakt. Úspech, úspech. Toto je úspech. Dobre. Ale ja myslím, že to nájdeme späť. Tam, kde sme zomreli. Lebo to není ďaleko. A asi je, lebo ja fakt neviem, kde to sme. A hrajem single player, takže to sa nedá. Máme zatím zombické meso. Takže dve irony sme stratili. To čo? Ne, čarodejnica! Pomoc! Ja už nesmím druhýkrát za sebou zomrieť. A samozrejme som, že to je čarodejnica. To ešte furt je za mnou. OMG, pomoc. Pomôžte. Milí diváci, ako nehnevajte sa, že toľkokrát zomrem. Ale sa chcem dosť. A je tam iron. A to je iron. Počkajte. Takže keď
Počkaj. To ja som asi už našiel náš pôvodný stav, kde sme bývali. Ja to dám tak ľahšie mi to bude. Počkaj, takže tu sme bývali. Išli sme... Tu by mala byť vyrúbané stromy, áno. Dobre. Tak, super. Tak, tu. A dúfam, že to budú ešte veci, bo keď nie, tak... A sakra. Dobre, a nie sú tu veci. Mám sa... Či nie sú? Nemám. Super. Aha, tam buchol creeper, tam, milí diváci. My tu máme ešte veci, dobre, super. Musíme pobrať všetky veci, bo my máme dosť veľa vecí. Tak, poberme. I drevo. Drevo nám najviac treba. Najviac. Tak, super. Krompač, áno. Co si tu musím dať meč? Ja mám meč, aha, mám ho tu. Som na meč, keby niekto chcel... No, keby... A je na čase si postaviť už dom, normálny, klasický. Takže ideme na to. Tak. Ešte v tomto dieli by som chcel to stihnúť. Asi tu si urobím taký menší domček. Tak. Zoberiem si drievko a začíname. Tak. A ja budem mať taký menší iba domček, nejak ostatní let's playery, oni veľké domy. Ja to budem tak. Texture pack, keď chcete, aby som používal, tak mi napíšte do komentu, či mám používať texture packy, alebo ja už nechcem v živote, takže ale pre vás to urobím, keď budete chcieť, tak ja si stiahnem. Mohli by ste mi dať do popisu nejaký dobrý, ktorý by ste chceli poslať link. Dobre, už začína noc, začína pršať, takže to bude jak Harry Potterovi. Asi toto video vydám zajtra, neviem. Prečo my si furt vyberieme taký dom, ktorý... Sakra, však sme... Tu. Tak, super. Ešte tu. Ešte tu. A toto nebude veľký domček. Taký menší, miniatúrny. Super. Tak. Dobre. Ešte. Tak. A tu už máme prekážku, takže tu zbúram. Tu ja nechcem. Takže asi 5 kociek, 4, nejako takto. Idem sa postaviť. No, ešte treba. A počkaj, no, ešte treba. To bude zle, bo už máme strašne málo dreva. Tak je dosť málo a ešte tam mi leží drevo. Tak, ale ja to urobím... Aha, to som si tam vykopal. Dobre, to nič. Som to chcel niečo vymyslieť. Tak. Tak, vyskočíme. Vyskoč. Tak, tu daj. Čo mi nefunguje skakanie? A tam som. Sakra, my sme spadli. Ešte, oj. To som nechcel. To je taký menší domček bude. Aha, ešte tu máme. Super. Tak. Dobre, takže ja toto budem videjko
končiť. Keď sa vám páčilo, dajte like,